si tu nebol, to aj ja hovorím pani učiteľke vždy, že pani učiteľka, ja som chýbal, keď sa A vyučovalo. Dobre, no, tak my sme držali na chrbte loptu, to bolo ako prvé, to bol futbalový trik, potom druhý trik bol basketbalový. Kto mi to povie? Hat. Presne tak, hat, a to znamená, že sme na ruke spredu dozadu potulali loptu a tento tretí bol, čo? Zase futbalový? Koho sa spýtam? Tuto slečný sa spýtam. Slečna si to ešte neskúsila, no tak si to musíš skúsiť, jasné, bolo to vyhodenie lopty na petičke, čiže to bol tretí trik, ktorý sme sa naučili, no ale ešte ich máme pred sebou niekoľko tých trikov. Tak, vynikajúco, poď. Tak, to je ono. Perfektne, dobre ti to pôjde. Vynikoš, tak sme si to už... Ani vy ste neboli? No tak dievčatá,